toto je dôležité si uvedomiť, čo som, čo chcem. Ale teraz je tu druhá vec, čo som ochotný obetovať. A tu sa začne lámať ľad. Pretože väčšina ľudí chce úspech, chce peniaze, chce slávu, chce uznanie, chce úžasný vzťah. A moja otázka je, chce perfektnú kariéru, chce perfektné podnikanie. Ale moja otázka je, čo si ochotný obetovať? Čoho si ochotný sa vzdať? Si ochotný sa vzdať svojho času? Si ochotný na nejaký čas sa vzdať toho, že nebudeš pozerať telku? Že nebudeš mať čas na kavičky s kámošmi? Si ochotný na nejaký čas obetovať to, že možno nebudeš mať čas, ja neviem, poriadne spať? Že nebudeš mať čas na rande, že nebudeš mať čas sa venovať svojim deťom? Lebo na jednej strane chceš byť najlepší, a na strane druhej nie si ochotný nič obetovať. Nie si ochotný sa niečo vzdať. A potom človek chce byť taký super. Ja chcem aj toto, ja chcem aj toto, ja chcem aj toto. A z každej veci len trošku rozďobreš, trošičku, ale nič neurobíš poriadne. A potom máš pocit, že jak strašne veľa všetkého robíš, ale nemáš v ničom výsledok. A toto je problém. Toto je obrovský problém. Čiže otázka je, nie čo všetko chceš, ale otázka je, čoho si ochotný sa vzdať, aby si mal to, čo chceš. Si ochotný obetovať niečo? Čas, energiu, úsilie? Si ochotný do seba zainvestovať peniaze? Si ochotný prekonávať svoju komfortnú zónu? Lebo ak toto si ochotný urobiť, tak máš prvý predpoklad k tomu, aby si uspel. A ak nie si ochotný toto urobiť, tak vieš čo, aj kľudne radšej vypni toto vysielanie, lebo ťa len budem nasierať. Pretože budeš mať len pocit, o, toto už viem, a toto už som niekde počul. A nie jedno, čo si počul. Tá odpoveď toho, či to robíš, je na výpise tvojho bankového konta. Tam je tvoja odpoveď. Tam je odpoveď, či jazdíš vo vlastnom, alebo v aute na leasing, či bývaš u rodičov, alebo bývaš vo vlastnom, či bývaš v garzonke, v byte, v dome, alebo v prenajatom. Tam je tvoja odpoveď. Nejde o to, ľudia, čo vieme. Ide o to, čo vieme, sme aplikovali do toho nášho života. Takže toto je práve to najdôležitejšie si uvedomiť. Čo som ochotný nielen obetovať a dať, ale hlavne ľudia urobiť. Pretože nejde, ja neverím tomu, že v rovnakom čase môžeš mať úplne všetko.